Dobrý večer, moje meno je Jozef Olšavský, som architekt. Naše štúdio Future Search Studio je based v Rotterdame. Je tam architektúra, search, research a veríme, že to nás dovedie alebo minimálne k skúmaniu future ako budúcnosti. Ale máme projekty v Prahe, v Zlíne, na Slovensku a vlastne vymysleli sme projekt X Utopia iniciatíva. Ja som sa narodil v Košiciach, vyrastal som v Veľkých Kapšanoch, študoval som v Bratislave, žil v Prahe, v Londýne, ale pred 6 rokmi som sa objavil v OME a super projekty, ale videl som, že REM sa zaoberá Countryside the Future výstavou, ktorá bola 2020 v New Yorku, Guggenheim, tak som vlastne pochopil, že to je tak trochu o mne, alebo o krajine, alebo mieste, odkiaľ pochádzam. 2014 Min Suk-cho, pavilón korejský v Benátkach Biennále, Zjednotená Kórea, skvelý jazyk, skvelá vízia budúcnosti a na konci úžasná poviedka Zjednotená Kórea v roku 2000XX. Ďalšou motiváciou bola kniha X Utopia a vlastne celé 20. storočie, ktorá táto zhrnula od 70. rokov a vyšla vo viacerých edíciách. S pánom doktorom Mačom sme v kontakte, sú to vlastne konceptuálne architektonické provokácie 20. storočia, ktoré už vlastne teraz z nejakých zvláštnych okolností sa s nimi veľa nestretávame. Hoci vidíme, že ľudstvo akoby dlhodobo stále vlastne pracuje s nejakými megaprojektami alebo zaujímavými víziami. Bohužiaľ teraz väčšinou ich vidíme v Dubaji alebo ako Bjarke Ingels pre veľké korporácie. Alebo samozrejme, akože my v Európe hlavne veríme v to, že tá budúcnosť a budúce mesto má byť udržateľné a v nejakej logickej mierke. X1 je na východnom Slovensku, na mieste, ktoré má veľa problémov rôznych, ale samozrejme X-ka sú všade po svete a každé má svoje plusy a brutálny potenciál a mohla by vzniknúť nejaká paralelná sieť X-iek po celom svete mimo centier. Stretli sme sa v Košiciach, podarilo sa nám dokopy super network ľudí zo sveta, ale aj miestnych. Na Artech Days bola séria workshopov, debát a konferencií. S Vinimazom spolupracujeme v Prahe, je úplne nadšený a veľmi sa zaujíma o región. Romantická predstava je tá, že vlastne zazumujeme a ľudia zvonku zo sveta zazumujú na východné Slovensko a miestni možno trošku odzumujú. A samozrejme veľkou výzvou je nájsť akoby jazyk, aby sa nedokázali spolupracovať. Ďalšia vec, ktorá si myslíme, je, že my ako architekti sme super interdisciplinárni a niektorí ľudia používajú príklad Oppenheimera, my v súvislosti s X Utopiou používame Turinga, spojiť ľudí z rôznych profesí, spojiť globálnych, lokálnych ľudí a skúsiť sa akoby vymyslieť že vlastne v kreativite tá budúcnosť alebo inovácie nie sú iba o technológiách, ale skôr aj o tom, ako sa naučiť spolupracovať. Tu vznikol materiál, ktorý bol vlastne prilákať ľudí a trošku o identite a histórii akoby celého regiónu, ale teraz v súvislosti s novembrom a REM mal 17. novembra 80 rokov, vlastne asi sme si predstavovali budúcnosť ináč v 89., ale idea je vlastne spojiť ľudí, mysleť pozitívne. A aj napríklad je vlastne Slemenec, ktoré sú vlastne taký malý Berlín na východnej hranici a tuto na hranici boli kedysi akoby sovietskí vojaci. Takže vlastne ukázať a rozmýšľať o budúcnosti akoby bez hraníc, skôr o nejakej spolupráci ako o nejakom rozdeľovaní. Samozrejme je to veľká výzva a veľa rôznych tém. Téma topofílie alebo topofóbie. Všetci máme nejaké miesta, ktoré máme radi, možno nie úplne, možno je to niekedy 50-50, ale vlastne nájsť ten svoj vzťah s prostredím a trošku vlastne akoby trénovať abstraktné myslenie a nejak vyklznúť z toho hyperrealizmu a myslieť možno trošku potrénovať abstraktné myslenie. Ďalšia vec je, akoby toto je príchod v Košickom letisku. Celkovo jazyk a lingvistický akoby pohľad je veľmi zaujímavý, nie len kvôli nejakým konkrétnym akoby meaningom slov alebo prekladu, ale aj nájsť jazyk taký, ktorý by bol zrozumiteľný akoby pre ľudí, to je jedna z vecí. Veľmi rád používam tento príklad, kde vlastne film Interstellar stal viac peňazí ako celý indický program letu na mesiac. Takže je vidieť, že vlastne architektúra nie, ale science fiction je veľká akoby platforma na to komunikovať akože budúcnosť a nie len technologicky, ale aj spoločensky. Keď sme debatovali v stredu, uvedomili sme si, že vlastne urban rural je veľká téma, centrum countryside, veľké paralely so Slovenskom aj kvôli atentátu, aj kvôli sociálnym sieťam, aj dezinformáciám.
A tiež sme sa dlho bavili na tej úvodnej debate, že ako nebyť politicky, keď potom vlastne aj Mitch Joachim z Terraform Studia začal hovoriť o medveďoch a vlastne zistili sme, že na Slovensku sú aj medvede politika. Ale idea bola presne, možno sa baviť aj o postkapitalizme, post-carbon society, ale aj o prírode a vzťahu nás s prírodou, nielen ako, aby sme nevnímali iba ako dekoráciu, alebo ako architektúru, ako niečo artificial a prírodu fakt iba ako je súčasť, ale aby sme boli súčasťou. AI a nejakú perifériu akoby technológií, kde vlastne chceme to naozaj posunúť do 3D a beyond všetky klišé o AI a vlastne nájsť aj spoluprácu, kde vlastne príroda je zakomponovaná, príroda, AI a technológie, ale zase ako nástroj, nie úplne ako to, o čom sú tie inovácie. Podarilo sa nám prepojiť a prepájať univerzity New York, Seoul, Praha, Dvaj Factory, Košice, debatovali sme a chceme vlastne zapojiť študentov, ako oni sú klišé budúcnosť, ale už študenti na workshope v pondelok z Bratislavy prezentovali úplne skvelé, konceptuálne, akoby presne v duchu tých architektonických provokácií. Rôzne projekty, boli v tom emócie, bolo to veľakrát geografické, bolo to o AI a bolo naozaj veľmi zaujímavé. A vo finále si myslíme a veríme, že tie projekty aj v spolupráci so súkromným sektorom, s miestnou správou, samosprávou, vznikne kniha nejaká ucelená akože vízia budúcnosti, ale aj rôzne malé, veľké projekty. Toto Viny naškicoval, keď sme boli na trojmezí Slovensko, Poľsko, Ukrajina, ale už sa bavíme ako s Prešovským samosprávnym krajom, s Košickým samosprávnym krajom a s ďalšími X-kami, že akože vzniknú ďalšie X-ka a ďalšie malé, väčšie projekty.